Krásna hudba svetom sa šíri, každý o tom vie. Keď sa človek trápi či smúti, rozveseliť vie. Spievame a hráme len pre vás s veľkou radosťou. Hudba ľudí baví a spája svojou nežnosťou. Spievame a hráme len pre vás s veľkou radosťou. Hudba ľudí baví a spája svojou nežnosťou. Pri druhých chvíľach v autobus. Milí rodáci, ľudia zo širokého okolia, všetkých vás srdečne pozývame na štefanskú zábavu. Príďte si spríjemniť Vianočné sviatky, zaspievať, zatancovať a zaspomínať s priateľmi ako kedysi. Večer plný zábavy otvorí o 20. hodine svojim vystúpením goralský folklórny súbor Javorina z Kolačkova. Po ich vystúpení sa o vašu zábavu postará ľudová skupina Atletik. Zábava sa uskutoční 26. decembra v Kultúrnom dome v Mníšku nad Popradom. Veríme, že sa vám zábava bude páčiť a tancovať budeme až do bieleho rána. Spievame a hráme len pre vás s veľkou radosťou. Hudba ľudí baví a spája svojou nežnosťou.